Vítajte na mojej liveke. Dnešná téma je o chybách počas liftingu mihalníc. Budem rozprávať o takých troch najčastejších chybách, ktoré sa vyskytujú. Ako prvé začnem s tým, že často sa stretávam s tým názorom, že wow, lash lifting to je super jednoduché, nalepím podložku, nalepím mihalnice, na ňu dám lotion a kúknem si YouTube popri tom, ako to mám spraviť a super. Ja viem, že sú školenia, kde sa bohužiaľ človek veľa nenaučí, naozaj sa s tým veľmi často stretávam. Ale o tom tu nejdem teraz rozprávať, idem rozprávať o tom, že je úplne jedno, akú procedúru vykonávate, každé jedno školenie vás musí posunúť dopredu a musí vám ukázať tú správnu cestu, ktorou musíte ísť alebo ktorou by ste mali ísť. Ukázať vám tie vychytávky, prečo to funguje druhým a tebe nie, čo robíte zle a čo by ste mali vylepšiť, čo by ste mali inak robiť. Napríklad ja dokonca aj tvrdím počas každého školenia, je to tak nejako si teoreticky alebo štatisticky dané, až po 100 hodinách vieme tú procedúru alebo to, čo robíme, ovládame perfektne. Takže naozaj nikto múdry z neba nepadol, bohužiaľ ani ja. Ja som sa to musela učiť a trénovať a čím viacej budete skúšať, nebojte sa, skúšajte, robte modelky, trénujte, tým rýchlejšie, tým lepšie budete, tým viac si to vyšpičkujete a ak môžete, tak naozaj navštívte či už dobré školenie, alebo si pozerajte veľa nejakých takýchto live streamingov, všetaké tutoriály, kde sa to všetko môžete naučiť. Posunie vás to ďalej. Vy by si neverili, ja napríklad tento mesiac nestíham, pretože som si bukla 5 vecí, neviem prečo, ale všetky ma oslovili a takisto aj ja, aj keď už som školiteľ, tréner, veľa ľudí sa pýta, prečo však to vieš, ak je to super, tak či tak, tá naša doba, ten beauty business ide tak extrémnym krokom dopredu, že tie veci sa tak rýchlo menia, že pre mňa je veľmi dôležité mať tie najnovšie informácie, aby som vám ich mohla ďalej posunúť. Takže ideme na tie tri najčastejšie témy. Ak chcete, si to kľudne zapisujte, ak nie, ja uložím potom toto video, takže si to môžete hocikedy pozrieť, tam si môžete dať sa mi zdá, že aj taký háčik, že uložiť, ak budete potrebovať, hneď si to viete medzi svojimi uloženými videami nájsť a môžete si pozrieť, o čo tam ide, čo rozprávam. Ako prvá taká najčastejšia téma je zle položené silikónové podložky, teda tie liftingové podložky na oči. To, že vy musíte predtým mihalnice vyčistiť, vlastne celé to očné okolie, že si vlastne tie spodné mihalnice zachytíte, o tom sa nejdem baviť, pretože to mi príde už ako taká samozrejmosť, že to musíte vedieť. Ale ide o silikónové podložky, ktoré lepíte na viečko oči s tým, že tam to začína. Ja stále hovorím, že príprava na nejakú procedúru je to najdôležitejšie, čo je. Pretože keď ste správne a dobre pripravení, tak naozaj tá procedúra má taký ľahký priebeh a všetko vám ide od ruky. Keď ste zle pripravení, budete hektickí, budete sa mýliť, môže sa vám niečo pokaziť, môže vám niečo padnúť z ruky a tak ďalej. Takže sa naozaj v kľude pripravte na procedúru a správne dajte podložky. Podložky máme rôzne, ja vám ukážem. Či už máme takéto tieto obláčikové sa volajú, počkajte, ja ju chytím trošku inakšie, takú väčšiu mám. Taká obláčiková, že ona vyzerá ako taký obláčik, alebo potom sú to tie klasické, také, tak to mi z boku ukážem. Oni sú vlastne také ako keby rovné. Je úplne jedno, s akými podložkami robíte. Sú rôzne firmy, každá firma má svoje podložky, každému vyhovuje niečo iné, s čím pracuje. Každému vyhovuje iný produkt, vy pracujete s tým, s čím sa vám dobre robí a to je to najdôležitejšie. Máte podložku. Teraz ju lepíte na to očné viečko s tým, že nesmiete podložku nalepiť moc blízko k nosu. Z akého dôvodu? Tým, že ju nalepíte blízko nosu, tak podložka vám vlastne môže zakryť tie spodné, tie vnútorné mihalnice, ktoré sú pri oku a tým pádom vy ich nedokážete dobre naniesť na tú podložku, zafixovať a vyliftovať. Preto nikdy nelepte, prosím vás, ja napríklad osobne používam tieto obláčikové, mne sa s nimi podstatne lepšie pracuje, pretože mi prídu tomu nášmu oku také tvarom a formou také prirodzenejšie. Nikdy, prosím vás, nelepte to úplne k nosu. Aj keď to možno tak láka, že sa to až potiaľ to zmestí, ale nelepte. Druhá vec je nikdy
Nesmiete tú podložku. Podložku lepíme samozrejme čo najbližšie k tým prirodzeným ihalniciam, aby sme dosiahli čo najlepší efekt alebo čo najlepší lifting. Ale prosím vás, nikdy ju nelepte moc nízko. Môže sa stať, že toto sú vaše ihalnice, hej? A vy ju teraz tunak nalepíte a tým pádom zatlačíte na tie ihalnice a môžete ich tunak zlomiť, hej? Zlomíte ich v podstate v tom, na tom začiatku, kde vlastne od koreňa vyrastajú, od pokožky, od toho, od oka. Takže naozaj lepíte ju tak, aby bola čo najbližšie, ale aby ste mali aj priestor, aby ste ich mohli krásne vytiahnuť dohora bez toho, aby ste ich nejako si zaťažili. Podložku nesmiete nalepiť moc vysoko, lebo môže vám vzniknúť bublina vzduchová, alebo nedokážete proste tie mechanice tak naniesť, aby ste dosiahli krásny lifting, lebo je moc ďaleko od začiatku mechanic. Ďalšia vec je, inak ja to mám ako vždy pripravené poznámky, aby som niečo nezabudla, takže sem tam kuknem. Ďalšia vec je, že keď lepíte podložku na očné viečko, pri tých tmavých mihalniciach sa to asi tak často nestáva, aj keď sa môže stať, ale pri tých blond musíte naozaj dávať pozor, aby sa vám to nestalo, lebo sa oni niekedy dokážu stratiť, aby ste niekde nepodlepili vlastne tou podložkou, aby ste nezalepili tie mihalnice, lebo môže sa stať, že vy nejakú jednu, dve mihalnice niekde zalepíte pod podložku a tým pádom, keď skončíte, je lifting a tie dve mihalnice vám padnú a ostanú rovné. Hej, čo potom s nimi? Vytrhnúť, odstrihnúť, budú vám zavádzať. Takže naozaj si skontrolujte, keď nalepíte podložku, skontrolujte si, či máte všetky mihalnice krásne tak, ako majú byť, či nie sú niekde pod tou podložkou schovaté. A potom zle nalepená podložka. Toto, s týmto si myslím, že má asi veľa aj z vás možno problém, že tie podložky sa vám zrazu odliepajú, že vám nedržia. Hľadáte lepidla. To často čítam, že hľadajú sa lepidla. Nevravím, že všetky lepidla sú dobré. Naozaj mám aj také lepidla. Ale keď vám drží to lepidlo s jednou podložkou na očiach, prečo vám nedrží aj s inou podložkou, to je otázka. A teraz je otázka. Vyčistili ste dobre očné viečko? Není náhodou mastné, že vám to nedrží? Alebo nejako si zle ste nalepili tú podložku s tým, že sa tam dostala vzduchová bublina a vám ju odliepa? Na toto si treba dať pozor a dokonca by ste neverili. Ja som si myslela, že v podstate však sú to všetko, či už berem také alebo také, sú to všetko silikónové podložky a myslela som si, že to je jedno, všetky držia. A tým, že ja naozaj používam len tieto obláčikové, tak som si objednala z viacerých firiem na vyskúšanie, aby som vedela, že aké sú, či je tam rozdiel. A oni na dotyk sú si veľmi, veľmi identické. Že naozaj, keď mám jednu a druhú, po nejakých, dajme tomu, 5 minútach, tak necítim tam rozdiel. Musím ich mať naozaj dve rôzne naraz, aby som cítila rozdiel. A mne sa naozaj stalo, že mi nedržali podložky. A riešila som, že prečo oko správne je vyčistené, všetko správne spravené, lepidlo mi funguje a tak ďalej. A zistila som, že nie každý tento silikónový materiál je dobrý na to, aby s lepidlom udržal sa na pokožke. Z toho som bola naozaj sama prekvapená, lebo to boli podložky, ktoré neboli najlacnejšie dokonca. Hej, že to nebol nejaký tam tovar za 2 eurá, alebo ja neviem, koľko stojí tie lacné, ale proste naozaj mi nedržali. Tým nemyslím, že teraz lacné sú zlé, hej, ale proste bola som prekvapená, že kúpila som drahé podložky a oni mi nedržali, pretože ten silikonový materiál bol tak klzký a tak hladký, že proste aj s tým lepidlom sa mi nedokázal nalepiť na to oko. Takže naozaj, ak vám niekedy nedržia podložky, nemusí to byť v čistení, nemusí to byť ani v lepidle, môže to byť v tom, že ten silikón naozaj nie je dobrý. Takže vyskúšajte druhý pár z toho sáčku alebo z obalu, kde ste ho kúpili a ak ani ten nedrží, tak bohužiaľ budete musieť kúpiť ďalšie podložky. Hej? Len aby ste vedeli, že toto sa vám mohlo stať a nevedeli ste, aký bol dôvod. Ďalšie je zle vybraná veľkosť podložiek. Každá jedna firma má svoje veľkosti, či už máme naozaj také, alebo farebné podložky, to je úplne jedno. Každá firma má minimálne tie klasické veľkosti SML, alebo niektoré si to nazývajú 1, 2, 3. My máme SM, M1, M2L. Mali sme kedysi aj XL, ale tie XL-ka sú u nás v Európe naozaj nevyužiteľné, pretože my bohužiaľ nie sme obdarované takými mihalnicami, že by sme potrebovali túto veľkosť. Takže máme len vlastne po L. A tam je naozaj veľmi dôležité vedieť,
akú veľkosť mihalníc, teda akú veľkosť tých podložiek vyberete vzhľadom k prirodzeným mihalniciam. Preto predtým, ako vy sa rozhodnete, že ona má zhruba také mihalnice, si to odmerajte. Ja si naozaj vždy meriam, aké dlhé sú tie mihalnice a na ktorú podložku mi pasujú. Úplne jednoduchý tip je tak, že vy si vyberete mihalnice a vlastne pozrite sa, či vám stačí veľkosť podložky na dĺžku prirodzených mihalnic. Opatrne prosím vás pri blond mihalniciach, pretože oni majú dosť tie špičky také svetlé, že niekedy nevidíme naozaj, že tá zákaznička má až také dlhé mihalnice. Preto toto vlastne skúšam na sucho, bez toho, že by som ešte niečo lepila, skúšam na sucho, že či tie naozaj mihalnice, či tá naozaj podložka, ktorá si myslím, že je vhodná pre tieto mihalnice, mi naozaj pasuje a bude mi stačiť. Ak náhodou tie mihalnice sú dlhšie ako podložka, musíte ísť automaticky do väčšieho čísla alebo do tej väčšej podložky. Hej? Naozaj každá firma to má úplne inak očíslované, veľa ich to má podobne, ale pozrite sa tak, ako vám buď na školení povedali, alebo ak neviete, tak zavolajte do tej firmy, kde ste kúpili produkty, alebo im pošlite e-mail, že ktorá podložka podľa veľkosti je vhodná na ktoré mihalnice. Druhá vec, čo je veľmi dôležité vedieť aj, aká je štruktúra prirodzených mihalníc, hej? Že aké máte, že či normálne, či hrubé a tak ďalej. Vzhľadom k tomu napríklad niekto môže mať krátke, ale hrubé mihalnice, hej? Tak musíte naozaj tiež vybrať tú vhodnú podložku, aby ste náhodou, poprvé, aby ste to stiahli lifting, aby vám to naozaj na tú podložku pekne prisalo a aby ste dokázali tie mihalnice pekne vyliftovať. Je úplne jedno, ktoré berete, hej, nechcem teraz nič v dobrom zlom. Ja osobne, ako som už povedala, pracujem s týmito obláčikovými a to nielen z toho dôvodu, že ten tvar, ale pre mňa osobne, keď ten lifting je hotový, oni majú také, pre mňa osobne majú také krajší ten oblúčik a vyliftujú mi tie mihalnice viac dohora. Keď som skúšala tie také podlohovasté, tak oni boli na môj vkus, tieto sú už trošku také trošku zrezané, keď sa pozriete. Neviem, či to vidno. Tie sú už trošku zrezané, že nie sú úplne také okrúhle. Nechcem menovať firmy. Skúšala som aj z firmy, kde sú tie podložky vlastne také okrúhle a na mňa to bolo moc, moc okrúhle. Ak si pamätáte, kedysi bola trvalá na mihalnice a tam sa vlastne na také rolky natáčali tie mihalnice a boli také zaoblené. A čím viac sú zaoblené tie podložky z môjho hľadiska, tak tým viac sú zaoblené aj tie prírodzené mihalnice a tie, čo robíte predĺženie mihalnic, tak je to taký ten D-efekt, hej, že oni sú naozaj takto zatočené, takže že idú do oblúčika, do vonku a znovu do dnuka. Hej. Mne osobne a aj mojim zákazničkám, preto sú moje zákazničky, sa viac páči, keď tie mihalnice sú viac dohora, že im zdôrazním vlastne tú dĺžku, že ich natiahnem a že im otvorím oko. Hej. Takže kúknite si, čo sa vám viac osobne páči a s čím chcete viac robiť. Ak chcete viac zdôrazniť tú dĺžku a naozaj ten wow efekt, tak choďte viacej do takých tých oblúčikových, tých obláčikových podložiek, lebo tieto dokážu tak krásne natiahnuť. Ak sa vám viacej páči taký ten zaoblený efekt, tak si kúpte podložky, kde je to tak viac zaoblené. Tie podložky sú v oranžovej farbe. Tie, ktoré viete, viete. Tie, ktoré nie, napíšte mi správu. Idem ďalej. Keď zvolíte nesprávne podložky, čo sa môže stať? Mihalnice budú preliftované, mihalnice nebudú mať žiaden lifting, mihalnice môže sa stať, že vaše špičky, lebo máte zlú podložku, zlú veľkosť podložky, vám sa zlomia, alebo sa nejako si ohnú, zatočia. Môže sa stať, že možno ste to už niekde videli, že po liftingu mihalnic sa zákazničke zatočia, tak vyzerá to ako taký prasačí chvostík, viete, takéto zatočenie. Toto sa môže stať. Alebo sa môže stať, že tie mihalnice sú trošku, ako by som povedala, také ako keby, že zlomené, hej. Ono, to nemusí sa stať hneď po liftingu, ale môže sa stať, že zákaznička vám za 2-3 dní zavolá a povie vám, že mihalnice sa jej zlomili, alebo že jej sa tie špičky zlomili. Takže naozaj si na toto dávajte pozor, čo berete a čo používate. Ďalšom, alebo taký tretí najčastejší problém alebo chyba, ktorú robíme ako my, lash stylistky, je, že zle
položíme alebo zle umiestnime prírodzené myhalnice na podložku. A toto je asi pre mňa, okrem tých prvých dvoch krokov, tie prvé dva kroky sú pre mňa také, že príprava, ale toto je pre mňa naozaj ten najdôležitejší krok, kde si dávam extrémne záležať na to, ako tie myhalnice dám na podložku, ako ich umiestňujem, ako ich separujem, akým smerom. Proste naozaj dávam si na to čas, nestresujem sa. Lebo keď toto mám, tak potom naniesť tie lotion na tie myhalnice, nechať ich zapôsobiť, dať dole a tak ďalej, to už není tak, nechcem povedať, není tak dôležité, ale není tak náročné na presnosť. Hej? Takže naozaj dávajte si pozor, aby tie myhalnice, keď ich vytočíte na podložku, poprvé, aby tam neboli vzduchové bubliny. Musí byť tá myhalnica poriadne našpanovaná na tej pokožke. Ona musí byť ako taká struna na gitare, že je naozaj našpanovaná, že není niekde voľná. Lebo ak vy našpanujete časť a časť vám ostane nejako si v vzduchovej bubline a my nanesieme tie lotion. Jednotka je na to, že nám otvorí chlb, dvojka je na to, že nám zafixuje chlb. A teraz ona nám tento vyliftuje a tento sa nám tu napotočí a zrazu dáte dole lifting a zákaznička má potočené začiatky myhalnic, vyzerá to hrozne. Hej. Takže naozaj našpanovaná. Dávajte pozor na to, aby boli myhalnice umiestnené jedna vedľa druhej. Že proste musia ísť jedna vedľa druhej, aj keď má zákaznička husté myhalnice, naozaj ide jedna vedľa druhej. Ja to, my máme taký špeciálny rod, poviem to, môžete napríklad použiť aj ihlu, hej, niečo, čo má naozaj ostrú špičku, aby ste dokázali ísť, je to prvá robota, ale aby ste dokázali jednu vedľa druhej myhalnice umiestniť. Potom dávajte si pozor, aby náhodou neboli niekde prekrížené, ak sa vám podarí aj niekde ich umiestniť, ale zrazu sa vám prekrížia. Vždy od seba, pretože oni keď sú takto prekrížené a vy tam dáte tie lotion, tak môže sa stať tiež, že po dvoch, troch dňoch je to presne v tom bode, kde to bolo prekrížené, že je to presne sa v tom bode zlomí a odlomia sa myhalnice. Takže na toto pozor. Potom dávajte si pozor na to, akým smerom idú tie myhalnice. Často to vidím na fotkách, že proste sme praváčky, sme ľavačky, hej? Každá robíme inou rukou, každá máme iné vytočenie počas práce. Dávajte si naozaj pozor na to, aby tie myhalnice na jednom aj na druhom oku išli pekne v rovnakom smere, hej? Keď chcete dať nuka, a idete takto, alebo keď chcete dať rovno a do stran. Je úplne jedno, teda nie je úplne jedno, ako sa rozhodnete, ale je jedno, že pozriete si tú zákazničku, vidíte, akým smerom zhruba idú jej prirodzené myhalnice a na to budete ich presne v tomto smere umiestňovať, aby ste ten efekt ešte viac zvýraznili. Skontrolujte si to, keď ste hotové, keď vážne máte jedno druhé oko, či vám idú súvisle v rovnakom smere tieto myhalnice. Naozaj to je veľmi dôležité. A čo je ešte veľmi dôležité, aby ste dávali pozor, kde robíte vlastne tie začiatky, pretože tie vnútorné kútiky, či už pri liftingu alebo pri predĺžovaní myhalnic, často sa stáva, že tie myhalničky v tom vnútornom kútiku oka sú jemnejšie, sú podstatne krátšie, sú fajnšie. Môže sa stať, že fakt pri tých blondinkách sa vám aj stratia. Takže naozaj skontrolujte si, či ich máte všetky krásne tam a či sú naozaj tiež krásne natiahnuté na tú podložku, aby vám oni vám vlastne začínajú to oko. Hej? Takže kúknite si ich. Ak má zákaznička ich veľmi dlhé, nesmiete nikdy ich liftovať smerom k oku, ale liftujete ich smerom dohora, smerom k nosu, ale liftujete ich smerom dohora, aby išli takto rovno hore, hej? Aby ono, keď ich vyliftujeme, ešte viac zvýrazníme, aby je nepichali celý čas do nosa, lebo to ju bude znervozňovať. Okrem toho sú tam naozaj ešte ďalšie kroky, na ktoré musíte dávať pozor, musíte vedieť, že 1, 2, 3 krok, kedy ide farba, každá jedna firma má inakšie tú farbu, farby sa po druhom kroku, farby sa s druhým krokom, farby sa po treťom kroku. Ja napríklad osobne nerobím len lifting, vždy robím s lamináciou, pretože nebudeme si klamať, lifting myhalníc je chemická procedúra a my narúšame chlpok. A preto je pre mňa vždy dôležité, aby som dala nejakú si kúru na záver, nejakú si
nejaké si ošetrenie na záver, aby tie myhalnice boli proste vyživené, aby boli zdravé. Potom je ďalej dôležité, aby ste zákazničku informovali, čo môže, čo nie, aby ona sa o ne doma starala. Neodporúčam moc robiť myhalnice naozaj niekedy neskoro večer, keď zákaznička za hodinu na to si pôjde ľahnúť do postele, lebo málo ktorá dokáže spať na chrbáte, aby si ich nepoškodila, pretože tie lotion bohužiaľ ešte trošku postupujú. Vždy treba dávať pozor na časy. Aký čas? Ja napríklad pracujem s tými produktami Speed, tie sú naozaj veľmi rýchle a tam máme lotion jedna, je 4 až 8 minút, záleží od prirodzených myhalníc, lotion 2 je 4-5 minút a to znamená, že vlastne tam musíte si dávať naozaj veľký pozor, tam nemôžete o minútu predlžiť, pretože môžete spáliť tie myhalnice. Takže ja vždy nanesím lotion a dávam si časovač, aby som náhodou neprešvihla ten čas. Veľmi dôležité je určiť myhalnice, aké má zákaznička. Hej, toto je naozaj veľmi dôležitý krok, ja to stále hovorím. Vy ste odborník, vy ste profesionál a vy musíte vidieť z tých myhaníc, či tá zákaznička má hrubé, či má tenké, či má poškodené, či má krehké, či pije dostatok vody, či jej chýbajú vitamíny v tele, či náhodou nebola chorá, či nebere medikamenty, tabletky. Ono to všetko vidíte v tých myhaniciach. Ja to stále hovorím, ku mne príde zákaznička, ja sa jej pozriem na myhalnice, takisto je to aj s vlasmi, hej, ale ja sa pracujem s myhalnicami, takže ja sa jej pozriem na tie myhalnice a ja viem presne, čo s nimi môžem robiť. Vy musíte podľa tej štruktúry určiť o aké myhalnice, o aké prírodzené myhalnice sa jedná, aby ste s nimi vedeli správne pracovať. Ak má zákaznička nejaký problém, vy to vidíte na tých myhalniciach a môžete jej to povedať. Dajme tomu, pí viacej vody, tvoje myhalnice sú vysušené, odporúčam ti toto, sprav toto. Toto je ten wow efekt, čo vy spravíte u zákazničky. Každá z vás chce byť profesionálna, chce ponúkať profesionálne služby na vysokej úrovni. Dajte to, ukážte to vašim zákazničkám, že to viete. Ja zákazničkám z myhalnic poviem presne, aký je ich momentálny stav. Oni sú z toho hotové, hej? Ale to je vaša robota. My sme tu od toho, aby sme im vedeli poradiť, posunúť. Ak má zničené myhalnice, alebo ak si chce niečo dopriať, povedz jej, väčšinou sú to buď lotion dry, alebo niekto to volá ako botox, alebo máme keratinové kúry na myhalnice, alebo ak nič nemáte v salóne na predaj, čo by ste mali mať, ak náhodou nič nemáte, tak ja odporúčte naozaj buď sérum na myhalnice. Na to som inak tiež už robila aj video, je to na YouTube, ktoré séra na myhalnice fungujú. Odporúčte ricinový olej, ak má moc vysúšené myhalnice. Povedz si, že musí piť viacej vody, ale musí používať aj nejaký olej, aby to viac zafungovalo. My máme napríklad Lotion 3, je gelový formát a môže si ho dať aj pod špirálu na myhalnice a proste vyživí tie myhalnice celý deň. Takže naozaj im treba odporučiť, čo majú robiť a čo nie. Vy ste tu od toho. Oni prídu k vám a čakajú od vás tú profesionalitu, to, čo oni nevedia. Oni majú iný job, oni sa zaoberajú niečím iným. Ale toto je vaša práca a toto by ste im mali dať. Len ako taký tip, hej. Potom im vždy povedzte proste, čo je pre nich najlepšie, čo by mali robiť. A ja vravím, že aj napríklad aj po školení vždy hovorím svojim študentkám, vám, kolegyňam mojim, že naozaj, ak chceme robiť procedúru 100% vďaka nejakým štúdiam alebo štatistikám, potrebujeme 100 hodín práce na to, aby sme sa do toho 100% dostali. Takže aj ak začínate, nebojte sa, trénujte, skúšajte, robte si modelky, neviete, pýtajte sa, ja som tu o toho, aby som vám pomohla. Proste, takže mi píšte, ja stále hovorím, napíšte mi, či už tu na Instagram, na Facebook, na mail, máme dokonca slovenské číslo, takže pošlite mi tam cez WhatsApp správu, pošlite fotky, aby som to videla. Spýtajte sa, keď niečo neviete, lebo ja stále hovorím, ten, kto sa pýta, ten vie. Ak viem, dávam hneď odpoveď, druhýkrát to spravíte inak, bude to lepšie. Musíte len pracovať, aby ste sa do toho dostali a to je naozaj veľmi dôležité. Správte si školenia. Ak nemáte momentálne peniaze, ja viem, aká je situácia, tak kúkajte napríklad live streamingy, rôzne tutoriály, radte sa, kúkajte, čo môžete lepšie spraviť. Kontaktujte firmy, s ktorými spolupracujete a nehajte si poradiť. Proste nebojte sa pýtať. Treba sa pýtať, aby ste sa učili. Ja som tiež začínala. Viem, koľko je to hodín tvrdej práce, viem, koľko je to slz, viem, koľko je to bolesti.
A to bol asi aj dôvod, prečo som sa rozhodla byť tréner, aby som vás podporila, aby tá cesta pre vás bola ľahšia, pretože ja keď som začínala, to tu ešte skoro nič nebolo, hej, nikto nevedel čo a ako, takže prešla som si rôznymi vecami a viem vás z týchto vecí vyvarovať. Takže naozaj, učte sa, vzdelávajte sa, my dokonca robíme dva druhy školení na lifting Michalnic. Klasické je proste v štúdiu, v salóne, že sa vidíme naživo. A v online školení, napríklad ja robím online školenie zároveň s praxou. Vy pracujete na modelke. Neviem, koľko firiem to takto ponúka, ale proste pre mňa bolo dôležité, keď vám niečo poviem, je to pekné, je to teória, ale prax. Vy keď to držíte v ruke a zrazu robíte s tým, tak je to úplne niečo iné, ako keby, že ja vám ukážem moju procedúru, ako robím, hej? Pretože môže sa nastať chyba teraz, zrazu sa pýtate. Takže naozaj je pre mňa veľmi dôležitá prax, lebo my sa učíme praxou. Teória je super, tá nás posúva dopredu, ale praxou robíme tie veľké kroky a ideme dopredu. Takže týmto vám prajem krásny večer. Ak máte otázky na hocičo, čo sa týka Michalnic, obočia, dokonca aj pokožky, viem vám poradiť a rada vám poradím. Pýtajte sa, nehryziem. A teším sa na vás na budúci týždeň v útorok. To bude o 20:30 ďalšia liveka. Ak máte nejakú tému, ktorá vás zaujíma, kľudne sa ma pýtajte. Ak si chcete pozrieť, máte čas, pozrite si na YouTube pod Beauty Academy Petra Schreiber. Tam už je niekoľko videí, čo sa týka či už marketingu, kalkulácie, Michalnic, lepidiel, ako si dokážete sama otestovať lepidlo, alebo o tom serum na Michalnice. Takže naozaj, kúknite si to. Sú tam zaujímavé veci, ak máte otázky, tak sa pýtajte. Prajem vám týmto krásny večer a vidíme sa v budúci týždeň. A s tými, ktoré máte školenia cez víkend, tak sa vidíme už cez víkend. A čo som ešte nepovedala? Začínajú školenia konečne od polky júna. Ja to budem tieto dni dávať do storičok. Od polky júna začínam robiť osobné školenia. Všetko to budú len individuálne školenia za cenu skupinových, takže môžete len získať. A ešte k tomu ja prídem za vami do štúdia. Vychádzam z Nemecka, pôjdem cez Čechy na Slovensko. Takže ak máte záujem o hociaké školenie, napíšte mi, vieme sa dohodnúť. Ponúkame školenia so štartovacími setmi pre úplných začiatočníkov, školenia pre pokročilých so setmi, bez setov, školenia pre Michalnice, či už 1D, one by one, ako sa to volá, asi 1Dčka u vás, alebo objemovky, takže som otvorená možnosťam a už sa veľmi, veľmi moc na vás teším. Vidíme sa v budúci týždeň. Peti, môžeš ešte niečo k tomu PMU? PMU, práve mi ide karta. PMU, čo by som vám povedala? Takto. Ja som si pred 4 rokmi som sa stala permanent make-up trainer v Nemecku s tým, že som školila vždy len individuálne permanentný make-up, pretože je to procedúra, ktorá je pre mňa podstatne intenzívnejšia a dôležitejšia ako predlžovanie Michalnic alebo nejaký lifting alebo nejaká henna na obočie, pretože ak tam niečo zle spravíte, tak to drží bohužiaľ pár rokov a buď to musí s removerom alebo laserom alebo nejako si preč. Takže je toto, u mňa je vlastne základné školenie, permanentný make-up, ktoré trvá 4 dní. S tým, že jeden celý deň je teória, naozaj sa učí všetko, čo sa týka pokožky, čo sa týka farb, ako farby pigmentujú, ako musia fungovať. Celá procedúra, ako ide, pracuje sa na koži, proste človek dostane prístroj do ruky a trénuje si, aby vlastne vedel, ako to vibruje. Ten prístroj na permanentný make-up mi vibruje v ruke, hej. Takže naozaj je veľmi dôležité, aby ste to cítili v tej ruke, lebo vy nemáte pevnú ruku. A pri prvom permanente, keď ho budete robiť, tak to sa vám bude triasť, hej. Takže naozaj človek to trénuje najprv na pokožke. A potom máme 3 dni, a to sa trénuje na modelkách. Väčšinou dávam až dve modelky na deň, aby ste naozaj trénovali. Jeden deň je obočie, jeden deň sú očné linky a jeden deň sú pery. Takže naozaj ako permanentný make-up, basic kurz,
naučím komplet celú tvár. Pretože či už vy si potom vyberete, že chcete robiť len obočie alebo pery, to už je vaša vec. Ale je dôležité, aby ste zo všetkého vedeli niečo a potom vy sa už ďalej môžete do budúcnosti špecializovať, že dajme tomu, chcete robiť len obočia alebo chcete robiť len pery. Ja robím napríklad všetko, dokonca mám aj aerolu, to je na bradavky, aj na jasmy mám, ale tomu sa nevenujem moc, pretože pre mňa je to moc taká citlivá téma. Takže naozaj takto. Je to veľmi intenzívne, ale zároveň človek vidí hneď tú zmenu u zákazničky alebo tej pacientka, to není o tej zákazničky, ktorá u vás je. A je to super, takže určite idem do toho. Kedy vám dám presne vedieť, pretože naozaj tým, že je to štvordňové školenie, tak je to dosť intenzívne a musím si to časovo sama naplánovať a nejako si zorganizovať. Takže keď to bude tak ďaleko, už to mohlo byť, len vidíte, aká je situácia, treba sa prispôsobiť podmienkam, tak keď to bude tak, tak určite to budete vedieť, že je to dostupné a že je aj táto možnosť. Takže dúfam, že sa s vami čím skôr vidím a už sa veľmi teším. Prajem vám krásny večer.